Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je slovenský politik, opoziční, pan Peter Marček. Pane Marčeku, přeju vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase. Dobrý večer prajem posluchačům Slobodného rádia. Troška jsem teraz prerušovaně počul. Takže doufám, že se to ještě potom něco povedať. Zdravím posluchačov a vás ďakujem za pozvání. Doufám, že se to uklidní, já vás slyším celkem dobře. Tak, vy ma počujete dobře? Ano, ano, ano. I do toho vysílání to jde. Předtím jsme to mali dobře a teraz to seká trocha. No, tak uvidíme, jestli se to nezlepší. Pane Marčeku, u nás se proběhla zpráva o tom, že vaše paní prezidentová měla 50. narozeniny a při té příležitosti ohlásila, že už nebude do příštích voleb kandidovat. Jak vy si vysvětlujete na Slovensku důvody toho, že už nechce kandidovat? Poprvé, paní prezidentka Čaputová má toľko prešlapov, že už si to začínají ľudia na Slovensku uvedomovať a už nemá zďaleka takú popularitu, napriek tomu, že mala nejaký pokles okolo 20%, ale stále je to okolo tých 38-40%, hoci ja si myslím, že v skutočnosti to nie je toľko, tak sa radšej stratégovia, ktorí ju riadia, veľmi dobre všetci vieme, kým sú vyškolení títo ľudia, nech si hovorí pani Čaputová, čo chce a nech sa uráža, koľko chce a myslím, že aj u vás, pán prezident Pavel a ďalší členovia vlády, premiér, sú pod veľkým vplyvom Spojených štátov amerických a to nikto nepoprie aj Európskej únii, takže podľa mňa tí babkovodiči sa rozhodli ju použiť na niečo iné a tu sa už skoro verejne šepká o tom, že by mala prebrať miesto Stoltenberga NATO, vrchnú veliteľku NATO, tak ja si myslím, že keď toto sa stane, tak keby tam ešte, chápal by som, keby tam išiel Peter Pavel, ktorý je generál a ktorý robil v armáde, ale dať tam ženu, ktorá nerozozná podľa mňa prak od samopalu alebo proste povoz, konský povoz od tanku alebo obrneného transportéra, tak si myslím, že to je asi, to bude výsmech nielen Európskej únie NATO, ale aj celého toho Bipstejtu, ktorý to riadi, pretože to ju môžu poslať normálne. U nás bola taká súťaž kedysi za socializmu, že Sladkovičové, jak sa to volalo, Sladkovičové prednesy a ona by si určite všetky tie básničky, ktoré na to nadiktiu zapamätala presne, takže ona by bola úplne ideálna na to, aby to hovorila. Len akurát ani jedným slovkom by nerozumela tomu, čo hovorí. A myslím, že by vôbec nevedela odhadnúť zodpovednosť za to, čo by dala, aké príkazy, rozhodnutia a tak ďalej. A ja si myslím, že práve takú osobu by tam potrebovali a preto je podľa mňa úplne možné, že pani prezidentka Čaputová nebude už kandidovať na prezidentku Slovenskej republiky druhýkrát, ale rovno dajú do takéhoto vysokého významného postu pre Európsku úniu, pre NATO a vôbec pre proste NATO ako také. Áno, ona sa zrejme hlavným veliteľom Spojené štáty americké, kde sú. Áno, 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 áno. Ten generálny tajemník, to je v podstate figurka, ktorá musí poslúchať Spojené štáty, ale presne, ten robí to, čo mu hovoria a ešte okrem toho, on je tento, čo je tam, Stoltenberg, on už predlžuje. On už vyše 3/4 roka predlžuje, čiže bude musieť, keď predlžia jemu tú činnosť ešte o ten jeden rok, koľko chýba Čaputovej do skončenia 5. roku, tak potom je jasné, že pani prezidentka Čaputová čaká len, alebo teda tá funkcia čaká len na ňu. Ak by tam niekoho iného menovali, nepochybujem o tom, že je nájdu adekvátnu vysokú funkciu v Európskom parlamente alebo v OSN. Tak samozřejmě, ona je poslušná, osvědčila se, tak proč by neposlouchala ty příkazy těch loutkovodičů v nějaké jiné funkci, že jo? Vidíme to v podstatě na všech politicích, nejen u nás, ale i u vás, ale ono to tak funguje po celé Evropě, v podstatě.
Áno, bohužiaľ po celej Európe a sme riadení úplne absolútne, či sú to Nemci, Francúzi a tak ďalej, však keď si len uvedomíme, keď teda hovoríme o tom NATO, že kedy prišla americká armáda do Nemecka a od 45. roku do dnešného dňa sa jej nedokázali zbaviť. Áno, áno, je tam. To je jasný dôkaz, že vlastne kto ovláda Európsku úniu a teda kto ovláda NATO a vôbec teraz už aj Európsku úniu a ekonomiku. Však oni všetky kroky, ktoré robia, robia preto, aby oslabili ekonomicky Európsku úniu. Naše všetky krajiny. Či to je plyn, dodávka ropy, zákaz dovozu z Ruskej federácie. Proste všetko, čo môže poškodiť Európskej únii, teda akože pod rúškom toho, že škodia Ruskej federácii, tak zároveň škodia vlastným občanom Európskej únii. Teda obchod, teda partnerom najväčším, čiže najväčším partnerom Spojených štátov amerických je Európska únia. No samozřejmě, ale oni právě potřebují, aby se zase ovládali, to je úplně jasné. Ale zeptám, oni jsou ty američtí vojáci, ti mají velkou základnu, největší základnu leteckou mají v Itálii, že jo? Takže oni jsou rozlezlí všude. A podívejme se, já jsem nedávno viděl... Rumunsku, tak, Polsku. To oni mají těch základen na 800 po světě, na 800 a stojí, jsou hodně, když jsem viděl tu mapu, tak jsou v půlkruhu rozmístěny právě okolo ty základy, nejvíce okolo Ruska. Takže naprosto jasné, na co s čím počítají. A takové lidi, jako je paní Čaputová nebo náš Pavel, tak takové oni potřebují. To jsou, nebo náš premiér. Oddaný, poslušný. Ano, přesně tak. Loutky, jak to vy hovoríte v Čechách, u nás bábky. To, ano, prostě, bábky. To je magnetofonová páska, to, čo povedia Spojených štátov. Nie Biden, lebo to je takisto demenda, človek, ktorý hovorí to, čo mu prikážu, ale tí ľudia z pozadia, ktorí ovládajú vlastne ten globálny svet, tak tí ľudia si však jeden z tých výkonníkov, ktorí robia pre tú najvyššiu sortu, pre tých 3% alebo 5% na svete, čo riadia svet, George Soros, tak to je ten, ktorý robí tie prevraty v tých jednotlivých krajinách, ktorý sa nehanbí pochváliť tým, že Majdan v Kieve je jeho práca. Boli tam dosadení na Ukrajinu ľudia, takí ako je Mikuláš Dzurinda, bývalý premiér, ktorý nechal zbombardovať Jugosláviu alebo dovolil prelety, alebo Ivan Mikloš tam mal ísť robiť dokonca ministra financií, len tým, že na Slovensku bol vtedy zákon, zákaz dvojitého občianstva kvôli Maďarom, ktorý sme mali problémy pred nejakými 8 rokmi alebo 10, tak Ivan Mikloš tam nemohol ísť, ale posadil sa vedľa ministra financií ukrajinského a urobil mu, poradil mu, alebo teda rozkázal mu všetky kroky, ktoré budú viesť k tomu, aby si zahraniční investori pokúpili pôdu, proste všetko, čo tam má cenu, odviezť, dokonca odviezli zlatý poklad do Spojených štátov amerických, ukrajinský. Takže Ukrajina podľa mňa už svojím spôsobom vôbec neexistuje. Lebo 1/3 pôdy majú len 3 najväčšie americké firmy. 3 najväčšie finančné americké firmy odkúpili 1/3 pôdy vo veľkosti. Ja teraz tie čísla mám zapísané, ale nemám ich tu pri sebe, ale viem, že tie čísla sú veľkosti, pôda je vo veľkosti Talianska. A Ukrajina má 3 Talianska celkovú plochu, takže 1/3 už ovládajú len tieto 3 americké firmy. Nehovorím o tom, že určite tam svoje záujmy mal aj Izrael, takisto tam mali záujmy aj iné krajiny ako Belgicko, Holandsko, tie poľnohospodárske, Nemecko, Francúzsko a tak ďalej. A takisto viem, že dosť značnú časť pôdy mali odkúpení aj Číňania. Takže to všetko jedno s druhým súvisí a fakticky Ukrajina už neexistuje. Jediné, čo by ju mohlo zachrániť, keby sa vrátila naspäť pod vplyv Ruskej federácie, čiže vlastne domov. Lebo ja to stále budem tvrdiť, nech si hovoria, čo chcú, ale však dejiny sa nedajú zmeniť, aj keď ju oni na papieri zmenia, ale predsa Kiev bolo srdce Ruska, však sa volala Kievská Rus. Áno, základ. Ako mohla Kievská Rus niekedy vôbec ukrajinská, však vtedy ani nevedeli, čo je Ukrajina, však Ukrajinu nazvali to, čo bol okraj Ruskej federácie, alebo teda Ruska, veľkého Ruska. A nám tu bude niekto
hovoriť o nejakej histórii Ukrajiny. K tomu sa ešte, pane Marčeku, nedostaneme, ale, protože ste o tom informován, ale mě by spíš zajímalo, teďka ešte bych chvilku hovořil o tom, kdo by měl šanci po té Čaputové. Myslíte si, že pan Harabín tady, když byl u mě naposledy, tak už řekl, že oznámil, že bude kandidovat opět příští rok na prezidenta Slovenska. Myslíte, že by mohl mít šanci? No, tak to poviem. Ja Štefana poznám veľmi dobre. Ja som mu aj pred 4 rokmi pomáhal v kampani, bol som v jeho týme. Podporoval som ho veľmi na prezidenta. Ale vidíte, tam sa tiež stalo kopu takých zvláštnych vecí, že nakoniec sa Štefan nedostal ani do druhého kola. A dostal sa tam pán teda pani Čaputová s tým europoslancom. Štefanovič. Niečo ste povedal, pardon? Nebyl tam proti ní ten Štefanovič? Áno, ten bol proti Čaputovej. Ten sa dostal do druhého kola práve proti Zuzane Čaputovej, ale Harabín sa tam nedostal. Nedostal, ja viem. Žiadali o prerátanie niektorých oblasti alebo volebných komisí, kde mal Štefan Harabín obrovskú podporu, tak to proste neuznali, dali to do offside-u, dali to absolútne bokom. Neodpovedali na to, napriek tomu, že Štefan Harabín bol sudca, predseda najvyššieho súdu na Slovensku, požíva autoritu aj medzi právnikmi, aj bol minister spravodlivosti pre Boha, tak cez to všetko sa mu to nepodarilo. Alebo nám, ako volebnému týmu, sa nepodarilo preveriť tie okolí, v ktorých sme chceli prepočítať hlasy. A myslím, že ak sa toto udeje aj teraz, o rok, keď budú prezidentské voľby, tak čo už teda zahlásili v podstate všetci liberáli, aj súčasná vláda, že tam pôjde Ivan Korčok, bývalý minister zahraničných vecí, ktorý bol mimochodom kedysi smerák, ale kým ho vymenovali za ministra zahraničných vecí, tak bol veľvyslancom Slovenskej republiky Spojených štátov. Čiže jasne, za ten čas ani nedokončil tú svoju misiu, bol dokonale vyškolený na to, aby bol minister a robil pre tú krajinu spoza oceánu a zároveň ho pripravovali možno už tedy na funkciu prezidenta republiky. Tak, jak u vás Petra Pavla, to nebola náhoda, že si ho vybrali. To už bolo dávno na programu. Áno. Človek bol prichystaný na to, aby sa ujal tej funkcii, aby to bol jeden z najtvrdších odporcov a rusofóbov. A odporcov vlastne nepriateľov českého ľudu. Ja sa to nebojím povedať, lebo ja nehovorím, že Zuzana Čaputová je prezidentka občanov, všetkých občanov Slovenskej republiky. Ona je prezidentkou iba časti, menšej časti alebo malinkej časti občanov Slovenskej republiky, ktorí požívajú výhody vplyvu Európskej únie a Spojených štátov amerických. A nechcem priamo povedať, že sú skorumpovaní tým systémom cez rôzne nadácie a mimovládky, ale každý vie, že je to tak. Přesně. Takže tak další věc. Za 3 měsíce zhruba máte předčasné parlamentní volby. A vypadlo nám to. Tak já zkusím vypnout a zavolám znova. Není to, já to zkusím zavolat znova. Haló? Tak ono to vypadlo, takže teď už to zase je slyšet. Ano, teraz vás počujem velmi dobře. Tak já jsem se právě ptal, jak to vypadá, že za 3 měsíce máte předčasné parlamentní volby, což znamená, to je aktuálnější stav než prezidentské, které budou za rok. Jak vypadá situace na Slovensku 3 měsíce před parlamentními volbami? Já jsem se dočetl v našem mainstreamu, pravda, že tam posiluje Ficov smer. Áno, Ficov smer už asi 2-3 mesiace vedie všetky prieskumy, čo určite nebudú vidieť radi páni z súčasnej koalície.
takže oficiálne sa pohybuje kde si okolo 20%, Pellegrini okolo teda 18 až 20%, Pellegrini okolo 16% a PS, Progresívne Slovensko, okolo 14%, ale teraz v jednom prieskume dokonca preskočilo hlas Pellegriniho hlas sociálna demokracia. Ale v každom prípade všetky tie ostatné pravicové strany, ktoré boli vo vláde ako Olano, Smerodina, to nehovorím o obyčajných, teda Kisková strana, tak tá takisto nemá šancu sa dokonca dostať do parlamentu, tak sa rôznymi spôsobmi lepia. Potom sa tu objednali staronové hviezdy, z prachu sa vyhrabal pán Dzurinda. No práve. S Belom Bugárom, dokonca ten ide v tej maďarskej koalícii. Proste možné aj nemožné koalície tých pravicových strán, ktorí si myslia, že zachránia ten liberalizmus alebo ten až fašizmus na Slovensku, tak tí sa dávajú do rôznych zoskupení. A myslia si, že im to pomôže. Ale keby sa teraz zrátali seriózne hlasy, tak musia, opozícia musí drvivo väčšinou vyhrať. Pane Marčeku, a nemôže sa stát to, co sa stalo v roce 2021 tady u nás, že zatímco ta opozice zůstala roztříštěná, každý si šel sám za sebe, tak ty liberálové se spojili do dvou velkých bloků a v podstatě ty volby vyhráli. Já jsem přesvědčený o tom, že to bylo cinknuté, že až na poslední chvíli se tam dostalo to uskupení Spolu, tedy ODS a další strany, TOP 09 a KDU, ČSL. A potom já teda teďka nevím, jak už to bylo. A do té doby vedl ANO. Nemyslíte si, že se něco podobného může stát i na Slovensku? My jsme... Teraz si to nemyslím a povím aj prečo. Protože ta Kisková strana například Za ľudí, čo bola, tak ta ostala s dvoma poslancami a aj ty už vlastne sa pridali k niekomu, teraz presne ani neviem, myslím, že to bolo k tej strane Dzurindovej, ktorá vznikla, alebo k demokratom Hegera. Oni už narobili toľko tých menších pravicových strán, že práve tam bude problém, aby sa dostali tie pravicové strany a už sa ani nebudú môcť dať dohromady v podstate, pretože na podanie kandidátok ostávajú do nedele pár dní. Práve, áno. A zase, čo sa týka opozície, tých pronárodných strán, ja si myslím, že sú tu jasní favoriti a to je bývalý Smer, čiže či to bude v tváre predsedu Smeru Roberta Fica, alebo odidencov od Smeru, čiže Hlas sociálna demokracia Pellegriniho. Tak tí budú mať určite minimálne Spolu tých 35-40%. A keď prijatá mi k tomu, že SNS spravilo to tzv. Spájanie pronárodných strán a dalo dohromady 3-4 národné novovzniknuté pronárodné strany a ich lídrov, tak má šancu mať to SNS, ak neurobia podvody samozrejme v prieskumoch a vo voľbách, priamo pri sčítaní hlasov, tak má šancu to SNS získať tých 6-7%. A je tam ešte tá Republika, proti ktorej vy viete veľmi dobre, že ja tvrdo bojujem, pretože viem ich pozadie a dokonca vedia o tom aj zahraničí, že sú to čistí náckovia, ktorí absolútne nekompromisne pomáhali ukrofašistom a Azovu v čase konfliktov, ale ten slovenský národ zase až tak nereflektuje, si myslia, že sú dobrí, ale ako môže byť niekto dobrý, keď vzýšiel z LSNS, dostal sa s ním, dostali sa do parlamentu, potom v druhých voľbách opätovne išli cez kandidátku LSNS a potom sa odpojili. A bohužiaľ, ja som im dal tú stranu, lebo som myslel, že sa odpojili od fašizma, že idú tými pronárodnými smermi, ale keď vám niekto povie, že
si neželajú, aby som kradol vence na Slavíne, alebo že neuznávajú SNP, lebo to boli banditi, ktorí znasilňovali slovenské ženy a vykrádali domy, tak potom som si až uvedomil, že akú chybu som spravil. Mm-hmm. Takže oni sa pohybujú kdesi v tých rozmedzi 8%, takže ja aj ostatné strany sa všemožne snažíme, aby tá republika sa nedostala do toho parlamentu a aby radšej tie hlasy prešli k týmto ostatným sociálnej demokracii alebo Slovenskej národnej strane. Aby neboli sklamaní, lebo ja tak troška mám aj obavy z tej Pellegriniho hlasu, z toho Pellegriniho hlasu, lebo ten tými svojimi niektorými výrokmi silne preberá liberálne témy. Áno, mne to také prípada. A myslím, že aj u vás už v Čechách mnohí vedia, že skôr inklinuje k tomu LGBTI alebo tej homosexualite, čo nedáva moc Robertovi Ficovi na istote pri tvorbe budúcej koalícii. Čiže ja osobne sám som mal pripravenú politickú stranu, z ktorou vidiem, ale tým, že nechcem, aby niekto poukazoval na to, že som práve, čo ste vy spomenuli, že rozbijam pronárodné strany a že čím viacej ich bude, tým viacej bude možno po 3-4%, ale prepadnú, viete, tak preto som neišiel, lebo som, bohužiaľ, mám taký pocit alebo predtuchu, že buď budú voľby zmarené tou špeciálnou akciou v Rusku, na Ukrajine, čo sa deje, čiže neviem, však u vás sa tiež hovorí o tom, že príde k mobilizácii, to sa hovorí aj u nás, aj v Poľsku. Mm-hmm. Tak oni podľa mňa niečo pred tými voľbami vymyslia, aby mohli vyhlásiť nejaký núdzový alebo vojnový stav. A ak aj nie, aj keď sa vytvorí nejaká koalícia a vyhrá opozícia v týchto voľbách, čiže Smer, Hlas, SNS a nedaj Bože Republika, tak je tam toľko nášľabných bomb v tých pronárodných stranách, v tých opozičných stranách, že fakt mám taký pocit, že si zoberiem pukance a kofolu, jak to povedal Robo Fico, a budem sa pozerať na to, čo sa stane a kedy sa kto ukáže, akú má pravú tvár. Ale zase, ja si to neželám, samozrejme, aby bolo každému jasné. Želám si, aby to ustáli a urobili jednu schopnú pronárodnú sociálnu vládu. Ale nemyslím si, že sa tak stane. Ale ja už som pripravený na to, že keď sa tie voľby nebudú konať, alebo že keď tie voľby budú odročené alebo nejakým spôsobom sa udejú a rozpadnú sa do nejakého krátkeho času, do pol roku, do roku, tak potom už nebudem nikoho počúvať a musí vzniknúť jedna strana bezpodmienečne, kde nikto nikoho nedrží pod krkom, kde nikto nemá históriu nejakého škandálu, či korupčného, alebo nejakého iného, kde budú čistí ľudia. Ja viem, že som možno utopista alebo veľký optimista, ale musia sa nájsť takí ľudia a treba vytvoriť stranu, ktorá bude poprvé vystúpenie, bod číslo 1 vystúpenie z Európskej, teraz NATO, bod číslo 2 vystúpenie z Európskej únie, bod číslo 3 navrátenie alebo znárodnenie strategických podnikov, lebo keď už vystúpime z EÚ, tak sa nemáme čo komu zodpovedať, nech si žalujú, koho chcú, alebo minimálne, aby tam v tých veľkých strategických podnikov, jak sú plynárne, elektrárne, mal štát väčšinu, aby nemohli rozhodovať a vynášať zisky von tí vlastníci, ktorí sú. Potom ďalším krokom by bolo vstup do BRICSu a samozrejme obnovenie dobrých vzťahov ako s Ruskou federáciou a bývalými krajinami Sovietskeho zväzu, tak aj so západnými krajinami po rozpade EÚ, lebo ja hovorím, že ten rozpad EÚ bude do 2-3 rokov. Pardon. A
takisto aj so Spojenými štátmi, lebo ak na budúci rok vo voľbách vyhrá Donald Trump, tak Trump povedal prvý, že vojna na Ukrajine, oni sú schopní skončiť do 3 dní. A pevne verím, že Trump takúto politiku aj robiť bude. Takže tá situácia sa môže úplne o rok zmeniť totálne. To sa môže, ale uvidíme. A dokonca si myslím, že sa zmení aj po ukončení tejto špeciálnej akcii. Pretože Rusko už dávno a niekoľkokrát varovalo. Na Ukrajinu nešahajte. Kievská Rus, to bol základ Ruska kedysi. A kto, to už im nestačí, že získali, porušili niekoľko desiatok dohôd. Litva, Lotyšsko, Estonsko, Polsko a tak ďalej. Slovensko, Čechy. To všetko malo byť v nejakom tábore, nie v NATO. A to nedodržali. A to bolo 10 ročia od druhej svetovej vojny množstvo porušených dohôd a zmluv. A Ukrajina je ich citlivé miesto. Oni musia niečo urobiť, aby si ochránili svoje územie. Lebo ja som presvedčený, že keby aj Ukrajinu dostali a vstúpila by do NATO, tak posledná bašta, čo bude, je zlomiť Rusko a získať ich nerastné bohatstvo a buď tam zmeniť vládu, alebo urobiť taký vojenský konflikt, že tak ho rozporcujú to Rusko, ako tak radi by ho videli rozporcované, jak je rozporcovaná Ukrajina. Česne tak, ano. Ono, co říkáte, pane Marčeku, na to, teďka, co se, jsou plný noviny, mainstreamové noviny, plná alternativa, tím problémem Prigožin. Tak na to mám ja svoj svojský náhľad. Tým, že ja teraz chodím veľmi často, aj keď veľmi komplikovane, do Ruskej federácie, aj s určitými rizikami samozrejme, lebo tie cesty sú rôzne. Nechcem mať nejakú stabilnú cestu, keď ja chodím. Nechcem, ale dá sa ísť všade. Dá sa ísť cez Istanbul, dá sa ísť cez Belehrad, dá sa ísť cez Vilnius, dá sa ísť cez Stalin, dá sa ísť rôznymi cestami. Kto chce, cestu si nájde. Doporučujem ľuďom, tí, ktorí neveria, nech si tú cestu nájdu a im dokonca aj poradím, kadiaľ môžu ísť. Cez vás im poradím veľmi rád. A nech sa na vlastné oči pozrú, aký je to národ. Ten národ jednoznačne povedal, tak ako prvej, tak aj druhej svetovej vojne si mysleli, že sú už na kolenách. Sovietský zväz alebo Rusko, to je jedno. Nikdy na kolenách nebudú. To Putin dobre povedal. Buď bude Rusko na mape a bude mať svoju vládu a svoje pozície, alebo nebude Zem. Nebude fungovať planéta. Rozumiete? Však oni sa nenechajú zbombardovať. Oni, ak si niekto myslí, že Rusko, nejaký Prigožin by mohol ohroziť jeho... Už to je smiešné, že Prigožin má armádu, ktorá bojuje na Ukrajine za záujmy Ruska. Prigožin je osoba, ktorú sám Putin delegoval do tej funkcie toho vodcu, tej profesionálnej platenej armády. Prigožin je človek, ktorý bol podnikateľ, oligarcha, má tie peniaze, investoval ich do tohto konfliktu za určitých dohôd, ale samozrejme tú jeho armádu Prigožinovú, tú profesionálnu armádu sponzoroval samozrejme aj ruský štát. Tak keď si niekto myslí, že Prigožin, aj keby rovno zradil, ale to ja som nikdy nepripustil, tak Prigožin s 25-tisícovou armádou proti miliónovej armáde, ktoré má Rusko zbraní a ďalšej miliónovej minimálne v zálohe, tak keď si myslí, že Prigožin s 25-tisíc odhodlanými vojakmi by sa mohol dostať po Moskvu, tak je na omyle. Pardon, oni zahrali takú dokonalú akciu, také dokonalé teatro, že urobili jeden excelentný presun armády do blízkosti 100 kilometrov od Kieva. A to si nikto neuvedomuje. Nakoniec vystúpi sám veľký prezident Lukašenko, ktorý ten konflikt urovná. Áno. A dá možnosť Prigožinovi aj so svojimi vojakmi sa presunúť na územie Bieloruska, kde už predtým Vladimír Vladimirovič a ruská armáda presunula jadrové zbrane,
najkvalitnejšie rakety Kinžal a ďalej, čiže oni tam majú celý ten systém, tak ako je v Rusku, tak je aj v Bielorusku už teraz. Tak keď niekto nevie čítať situáciu a keď si niekto myslí, že hurá, teraz nejaký Prigožin hrdina sa postavil, urobil vojenský púč a zaútočil na toho škaredého Putina, na tú Ruskú federáciu a teraz sa rozbehol smerom k Moskve a tam dobijú Moskvu, tam sa pozabíja podľa predstav americkej ambasády, rozviedky a celej Európskej únie 10 tisíce vojakov ruských, tak si myslím, že ten človek nech si pozrie radšej kreslené filmy a na tých nech sa nás zabáva a nech sa teší, lebo realitu videli všetci veľmi krásne. Zbranie prišli, vojsko sa presunulo a už len Kadyrovova armáda by stačila na to, aby spacifikovala armádu Prigožina. Ale to by, na čo by to robili? Proč teda, podľa vás, pane Marčeku, proč teda sa tohleto vôbec stalo? Co tím ten Prigožin, co tím sledoval? Ja si myslím, že toto bolo všetko po dohode, to bola vysoká strategická hra. Všetci veľmi dobre vedia, tí, ktorí poznajú troška históriu, odkiaľ vyšiel Vladimír Putin. To bol jeden excelentný rozviedčík v Nemecku. A veľký stratek. Inak by ho neurobili prezidentom tak veľkej zemi, ako bol Sovietský zväz alebo Ruská federácia. A tento človek, myslíte, že je problém so svojím tímom vymysleť stratégiu, ako presunúť vojska bez toho, aby venovali tomu NATO a ukrajinské vojska, Ukrajinci, aby venovali tomu nejakú pozornosť. No, nič lepšie nemôže byť ako púč alebo zvúra proti Červenej armáde. A určí, Prigožin určí vinníka Šojguho a veliteľa generálneho štábu a už máme konflikt, kde si začali aj naši poslanci, aj u vás, pán prezident Pavel, aj určite pani ministerkyne obrany, už si mydlili brúška, otvárali šampanské, že teraz sa pobijú medzi sebou Rusi a hrdinská ukrajinská armáda si oslobodí svoje územia spolu s NATO a začnú si deliť priestor nielen na Ukrajine, ale aj v Rusku pomaly. Takže ja si myslím, že dokonale zahraté teatro na najvyššej spravodajskej úrovni, aká sa dala urobiť. A čo to mělo za úkol? Keď to niekto neverí, ja hovorím len môj názor, ale po vypočutí si mnohých názorov ruských občanov. Takhle, ale každá takováto operace, ono to tak opravdu vypadá, že to bylo naplánované, dokonce to přiznávají někteří američtí generálové. Ale všechny tyto operace tajných služeb musí mít nějaký důvod, musí to vést k nějakému strategickému cíli. A i tomu se dostaneme. Keď chcete, poviem další můj názor. Celé to smerovalo k tomu, celá tá akcia bola urobená preto, lebo ruská armáda a prezident ruský, moc v Rusku, vedela o tom, že bojuje za spravodlivý boj za svoje územie, ochranu svojho územia, ale nie len to. Však tam boli zistené a nájdené mnohé laboratória, či to bolo pod Bachmutom, či to bolo pod tým veľkým Azovstalu. Áno, Azovstalu, pod Azovstalom. 7 poschodí, aj pod jedným, aj pod druhým. Pod Bachmutom 8 poschodí, že dokonca odfotené chodby, celé mesta a laboratória. Tie laboratória boli vyvinuté na likvidáciu Slovanov, čiže nie len Rusov, ale aj Ukrajincov, Slovákov, Čechov, Poliakov a tak ďalej. A tieto všetky výsledky oni už majú pripravené. Dokonca s časťou týchto zistení prišli aj do SN. Myslíte, že ich niekto vypočul? Alebo že to niekto zverejnil? Ale oni s týmito dokumentami výjdu von. Oni chcú dokončiť túto denacifikáciu a potom výjdu so všetkými argumentami. Som zvedavý, ako sa zachová celý svet. Ale už nemajú ako sa zachovať, lebo
na stranu Ruskej federácie jednoznačne sa dávajú všetci. Erdogan, Čínska ľudová republika, prezident tak vyhlasil. Nehovorím o Indii, ktoré drony dodáva Rusku. Nehovorím o Južnej Amerike, nehovorím o Afrike. A aj najväčší americký, americký priateľ, Saudská Arábia, ktorá bola odjak živa so Spojenými štátmi, už pochopila, už 2-3 roky sa otočila tvárou k priateľstvom k Ruskej federácii a chrbtom Spojeným štátom americkým. Proste ten svet začína chápať, kto ich likvidoval, kto ich ničil a kto je najväčší fašista. Čo my chceme pre Boha od Spojených štátov, keď vieme, ako vznikli? Akú majú oni históriu? Koľko? 500 rokov viac, menej, troška? A oni predsa prišli a vyhubili tí najväčší banditi z Európy, Anglosasi, Francúzi, Nemci a tak ďalej, Španieli. Tí najväčší grázli prišli do Južnej Ameriky a Severnej Ameriky, proste do Ameriky a pozabíjali všetkých domorodcov. Zobrali im ich zem a nikto sa s nimi nebavil. Proste ich vykinožili jak divú zver. A to isté sa stalo v Austrálii a to isté v Kanade. Tu máte hneď Anglosasov všetkých. Spojené štáty americké, teda Severná Amerika, Kanada, zoberte si Austráliu a Veľká Británia. Kto je najväčším zlom? No predsa Anglosasi, táto banda. A my si to nebudeme, kto urobil najviac svetových válek, vojen, kto urobil najviac konfliktov, kto pozabíjal najviac ľudí v histórii vojen. Však my sa budeme pozerať s otvorenými očami a budeme hovoriť, nech žije USA, nech žijú Spojené štáty americké, nech žije najdemokratickejší štát na svete. Však to je blbosť na blbosť. Keď si to každý rozmení na drobné, tak musí presne vedieť, že to sú totálne nezmysly. Každý striedmo rozmýšľajúci človek s priemerným inteligenčným koeficientom. Dokonca malé dieťa už musí vedieť rozoznať dobro od zla. Kto tu? Snáď Rusi chcú zaviesť LBGTI 63, 65, 72 pohlaví? Rusi chcú urobiť manželstva jedného pohlavia? Rusi vymysleli COVID? Rusi chcú zabíjať laboratóriách obyvateľstvo? Však to už dávno vieme, že v Afrike robili takisto rôzne výskumy a už majú látky, ktoré dokážu špeciálne africkú DNA zabiť. To isté sa teraz robilo pre azijské krajiny, obyvateľstvo. A teraz potrebuje ešte Slovanov. Slovania sú jediní, ktorí sú nepodajní, ktorí sa proti tomu stávajú. A na čele Slovania je najväčší národ slovanský a to je Ruská federácia. A toto, takéto ľahké, jednoduché veci na zamyslenie, keď si dá každý jeden súdny človek, tak musí vedieť, kto je dobro a kto je zlo, kto je satan a kto je boží bojovník. Se zmínil BRICS, ona celá Afrika v podstate se odklání od petrodolarů a přiklání se k tomu BRICSu, to znamená k tomu obchodování z národních měnách, plus pod tím zlatým janem, nebo zlatým krytým janem. A správně jste řekl, Saudové jako největší ropná mocnost, tak ty tam jsou. A já jsem se dočetl, že už 30 států světa... Ale 30 států, prepáč, že vám skočím, s největším počtem obyvatelů. Ano, přesně tak. 65% obyvatelů planety. Ano. Však oni jich zlikvidují. BRICS a pravda ich zlikviduje. Prepačte, pokračujte, prepačte. No práve to som chtěl říct, že tam je 65% lidí světa v těchto státech je, že jsou to velké státy. Čína, Indie, miliardové země. Irán, ano. Pakistán. A teraz si zoberte ještě jednu věc, že sa tam hlásil aj Macron. Na čo bol? Macron se tam chce dostat. Jenom, a čo mu povedali? Že nie. Ano. Predstavte si, teraz je pod BRICS pod vedením Afriky a Afričania. Nie, vy ste nám zobrali slobodu, vy ste nám zobrali územia, vy ste nás kolonizovali a odmietli zatiaľ Francúzsku vstup do BRICSu. Áno, Macrona tam nechtie, áno, je to prvé. A teraz si zoberte, že toto môže čakať takisto Talianov, to môže čakať takisto Nemcov. Oni možno postupne ich tam zoberú a dovolia im, ale nech pocítia, čo je to, že vy ste boli svine, vy ste nás zdierali, žili ste na náš úkor.
My, u nás zomierali milióny ľudí od hladu a vy ste na, brali všetko naše bohatstvo a z toho ste si žili a krmili svoje rozpočty a bohatli jednotlivé kolonizátorské štáty. Takže toto sú všetko veci, čo si musia ľudia uvedomovať. Tomu sa nevyhnete, to sú fakty, to je pravda. Chápete? To je ano. Na tom krásne, že my bojujeme za pravdu. A tá pravda je len otázka času, kedy zvíťazí. To je otázka, už dosť dlho sme trpeli všetci, už aj my Európania trpíme. A no, vidíte, však vy ste stíhaní, ja som stíhaný, všetci máme nejaké persekúcie. Ja som odstrihnutý od financií, vy ste asi tiež v problémoch. Kopu ľudí na Slovensku poznám, ale čo ešte s tými, ktorí prišli aj o svoje životy, jak generál Lučanský a ďalší, ktorí mali rôzne záhadné smrte. Toto raz musí byť vyšetrené a potrestané raz tí zločinci, ktorí sa o toto postarali, budú podliehať zákonu a spravodlivosti. Na to musia byť vytvorené nie pomstichtivé týmy, ktorí budú zase ich perzekovať, ale nie týmy, ktorí vyšetria, aké kroky viedli k tomu, že likvidovali štátnosť, právnosť, ekonomiku tých svojich štátov. A každý štát si musí s týmito vrahmi alebo s týmito vlastizradcami urobiť poriadok. Ja teda věřím, že k tomu jednou dojde, pane Marčeku, ale na druhou stranu se obávám, že já už se toho nedožiju, protože ono to nepůjde tak rychle. Ono se říká, že kobyla, která chcípe, tak nejvíc kope. A podívejte se, jak Evropská unie, Evropská komise, jak neskutečně přitahuje šrouby, aby zamezila šíření právě té pravdy, potlačuje svobodu slova takovým způsobem, že ještě před 20 lety by se z toho museli evropští komisaři osypat, kdyby někdo tohle to chtěl dělat, a dneska to sami prosazují. Takže já se bojím, že oni budou se snažit udržet ten diktát Evropské komise, to je 27 lidí, včetně Lejnové a naší Jourové, co nejdéle. Myslíte si, že by mohla existovat nějaká vnitřní síla uvnitř těch států Evropské unie, která by rozkolísala tu jejich doposavadní stabilitu, že by se začala hroutit ta stabilita v podstatě vybudovaná na lži a korupci? Já jsem o tom přesvědčený, že k tomu přijde. Já jsem o tom přesvědčený a pevně verím a budem se modlit za to, aby ste sa aj vy toho dožili. Vy si to zaslúžite. Všetci tí, ktorí boli odvážni a ktorí bojovali od začiatku proti tomuto zlu, lebo sme ich prekúkli hneď na začiatku. Myslím, že mnohí ľudia vedia, ako nás chceli oklamať, podviesť, zabíjať, ale málo kto sa proti tomu postaví, lebo sa bál, že príde o zamestnanie, o prácu, nebude môcť cestovať, nebude môcť tento. Len vaša robota ako alternatívnych médií a niekoľko, nie málo občianskych aktivistov, ktorí sa nebáli ísť na ulicu, na trh so svojou kožou a boli si vedomi toho, že môžu mať postih, môžu prísť dokonca aj o život, lebo to všetko v dnešnej dobe je možné. Ja keď sa rozprávam o týchto veciach s mojimi priateľmi v Rusku, oni hovoria, že je tu, tak ako v Čechách, na Slovensku, po celej Európe je kopu bandických skupín z Ukrajiny, ktorí môžu vykonávať určité činnosti a veľmi dobre viete, na čo myslím. Naše mafie sú pozatvárané a Ukrajinská si tu bude robiť, čo chce. A čo robí, aký problém nejakému Ukrajincovi zobrať, ja neviem, poviem príklad, 100 tisíc alebo 200 tisíc českých korún a niekomu robiť zle? Nechcem vysloviť to najškarečšie slovo alebo to najzacenšie, čo má každý človek, ale pre nich to nebude problém. Bude problém týchto ľudí zastaviť a vyhnať ich von. Už má aj tak celá Európa toho dosť. Dajme na Ukrajinu toto, majú také sociálne výhody. Však oni si cestujú po celej Európe a využívajú výhody.
Ja viem, že vojna je zlá vec, že tam sa bojuje, ale nebojovalo by sa, keby to neurobili anglosasi, keby neurobili pažravosť a keby nechali ten národ sám rozhodovať. Čiže oni to pestovali. Oni tých banderovcov pestovali. Tam u vás v Čechách, u nás na Slovensku si to ešte nedovolili, ale kdekade po Európe, v Polsku a tak ďalej likvidujú sochy svojich osloboditeľov. Tých, ktorí im donesli mier, ktorí porazili fašizmus. A tí ľudia sa na to prizerajú a postavia tam na miesto poviem príklad Stalina, poviem blbý príklad, alebo akéhokoľvek iného Rusa, alebo človeka, ktorý sa zaslúžil o víťazstvo ruskej, teda sovietskej červenej armády nad fašizmom, tak oni ich nahradzujú sochami Banderu. Banderu, ktorý zabíjal tak ako na Ukrajine, tak v Polsku, tak na Slovensku a možno aj v Čechách tie bandy tlupy. Procházeli tady, áno, procházeli. Takže my si to neuvedujeme, čo sa deje. A keď my budeme lahostajní k tomuto, tak potom sa im to samozrejme podali. Ale ja som presvedčený, že tí ľudia už samotní majú toho dosť, že tí ľudia sami vedia, že toto už nemôžu ďalej trpeť. No pokiaľ nám to budú robiť, za chvíľočku, čo chcú, aby sme my nemali deti, keď nejaká hlupaňa povie kvôli ekológii, že rodiť deti a privážať tieto deti na svet je ekologicky nebezpečné. Čože to malé babatko sa vykaká, alebo ja neviem, že si pustí do galot? Však to proste, to, čo si oni už doslova dovolia povedať, vysloviť, tak to už je trestné. Za to by som ich posadil do väzenia. Rozumiete? Ale ono tady je, pane Marčeku, ešte další nebezpečí. Česká republika, stejne ako vy, obě té republiky podepsali podepsali to přijímání těch ilegálních migrantů, které se tímhletím v podstatě podařilo zlegalizovat. Takže jsou tady počty, kolik nám jich sem budou posílat. A když se podíváme na západ od nás, teďka naposledy tento týden zase hořela Paříž, protože tam zastřelili jednoho mladíka, 17-letého policajti, který unikal, ano, který ujížděl v autě, a oni jsou tak korektní, tak neřekli, odkud je pochází, ale pak to vyšlo na povrch, že to byl taky žadatel o azyl. Ano. A my se tyhle lidi sem budeme brát, ale pane Marčeku, ono je to horší. Oni nám budou posílat z těch států, kde už jsou, ten nejhorší odpad, který tam u nich nebudou chtít. Ty migranti, kteří by projevili eventuálně zájem o nějaké integraci, o práci a tak dále, i když mizivý, ale přece jenom, ty si nechají. Ale takoví, kteří tam dělají jenom... Jsou radikáli, robia vytržnosti. Ty pošlou k nám a k vám. Z toho já mám taky strach, víte? Ale já pokiaľ viem, na poslednom tomto samite V4 bola dohoda, že ich nebudeme brať. Radšej vyplatíme nejakú sumu a poskytneme tým štátom, ktorí ich majú, alebo nech ich pošlú domov. No, ja som presvedčený som, že v septembri po voľbách na Slovensku nie len, že týchto moslimov, ale aj urobíme poriadky s tými sociálnymi dávkami pre Ukrajincov. My tu máme dôchodcov, ktorí ledva prežijú, a nejaký nastupujúci politik v progresívnom Slovensku povie, že Slováci majú ešte aj tak vysoké dôchodky a že mohli by dokázať žiť aj z menších. No čo si to takýto poloteplý trtko dovolí povedať s prepačením za výraz, že dôchodci majú, my máme jedný z najnižších dôchodkov v celej Európskej únie. A takýto debilko si normálne kľudne povie, potom to dementujú, že to bolo v inej súvislosti povedané, a tak nie, nebolo. To bolo presne povedané na likvidáciu. Oni nepotrebujú dôchodcov. Oni potrebujú, aby dôchodca robil, dajme tomu, do 70 rokov a možno potom počas ich pôsobenia do 73 a rovno zomierali a išli
bez akéhokoliv vyplatenia, alebo už nebudú mať komu vyplatiť tie peniaze. Ano. Lebo manželka už nebude žiť, alebo keď bude, tak koľko ešte bude žiť, keď pôjde v 70-ke do dôchodku. Proste to je jedna banda zločinecká, ktorú musíme sami vyhnať. Rozumiete, sami. Tady, pane Marčeku, je jedna úřednice, nebo já nevím, jak bych to nazval, ženská, která prohlásila v nějaké televizi, že je nemravné, že v důchodci u nás budou pobírat důchody v průměru 25 až 26 let. Přitom se nám zvednul důchod, co nevidět, od 65 let teďka máme důchod, chce to ještě zvednout. Takže jestliže ona tohle to řekne, vůbec to vypustí z huby, tak že by tady se průměrně lidi dožívali 91 let, říct je to nesmysl, kolik 90 letech lidí tady máme. A ještě při té velikánské starostlivosti, jaké máme. Ano, přesně tak. Teď to je úplně... My tím zdravotnictvom likvidujeme těch lidí. Ano. My od covidu, já nehovorím, že všetci lékaři, ja vravím, že od covidu sa lekári naučili vyhnúť sa správnej liečbe a poskytovaniu lekárskej pomoci. Naučili sa ordinovať cez telefón, jak to bolo cez covid. Áno. Nemôžete kontrolovať ich prácu, pretože máte tam príbuzňov a chcete ich pozrieť, ale teraz od covidu už ostali také opatrenia, že vás tam jednoducho nepustia. A nepustia vás nie preto, že je covid alebo niečo podobné, ale vtedy to bolo možné, tak je to aj teraz možné a neodalíte o to, či tam máte ležiaceho pacienta, ktorý má preležaniny, či tam je počúraný alebo nie je počúraný a toto všetko sa zaviedlo a to všetko smeruje k tomu, aby čím skôr ľudia umierali a čím dlhšie pracovali. Chápete? Ano. A tie peniaze sa budú aj tak... Přesne tak. Bezcharakterne rozkrádať a budú si napchávať tí pažľaví mnohí liberálni politici dovačko. Ja nevylučujem aj tých druhých, ale aspoň majú určité zábrany. Ale aj tak si myslím, nemají, že treba robiť kompletnú revolúciu a dať zodpovedných ľudí, ktorí si budú vážiť výplatu, ktorú dostanú. Však nech má prezident 10 000 eur plat, ale nech za to aj niečo robí pre tú republiku a nie pre iné republiky. Tady to máme tak, že ani dôchodcům zákonem snížili zákonnou valorizaci důchodů na polovinu, je to za rok to dělá 12 přes 12 tisíc, ale sami sobě předtím si tu valorizaci odsouhlasili. Když tehdy Okamura se jich ptal, jestli jim to není trapné, tak paní Pekarová Adamová prohlásila, no přece taky zákon, zní zákon, my nemůžeme porušovat zákon, tak to musíme si zvýšit ty platy té vládě a těmhle těm. Ale zapomněla, že ten zákon si oni schválili a urobili. Ano, ale tady ten zákon o té valorizaci důchodců honem rychle změnili novelou. Teď je to To je výsměch všem důchodcům. To je plivnutí do jejich obličejů. To je výsměch celému národu, lebo ty důchodcovia jsou někoho rodičia a starí rodičia. Ano. A my se musíme pozrat, že aj ty, kteří ještě nejsou důchodcovia, jsou v střednom věku, alebo mladí, se můžou dožívat ještě o horší situaci, jaká je, lebo ty už ani nemusí mít důchodky. Chápete? Áno, my nemôžeme nechať týchto diletantov vládnuť, my ich musíme zrušiť. Čím skôr, tým lepšie. Je, v každej tak. Republike, v každom štáte Európskej únie a v každom štáte na svete. Áno, je potřeba, aby tyhle ty všechny liberální vlády, jenomže ono to je hrozně těžký, pane Marčeku, protože ono to je po celé Evropě dosazené. To je dosazené, jsou tam figurky. Vemte si jenom, jak lidi jásali, že se dostala v Itálii do čela italské vlády Giorgia Meloni. Ano. A jak rozprávala predtým v Evropském parlamente, ako zmenila retoriku a činy po prevzati funkcie. Súhlasím. Tak se zjistilo, že ona je členkou Aspen Institutu, že tam byla na to vyškolená a dosazená.
a už dělá politiku, která je zase proti lidem. Jo, ne tak jako Draghi nebo další, ale stejně je proti lidem. Takže lidi si, já jsem varoval, já říkám, nejásejte. No podívejte se, teď ona jede ve stejných liniích, jako se jelo předtím. Tady... Velmi dobré hovoríte, velmi dobré hovoríte, a preto musíme pozerať a hľadať politikov, ktorí neboli vyškolení v žiadnych Spojených štátoch amerických, v žiadnom Londýne, v žiadnej Cambridge, v žiadnom Parískom inštitúte, ale ľudí, ktorí študovali poctivo na svojom rodnom Slovensku. Ja nehovorím, že netreba sa vzdelávať. Vedci nech sa vzdelávajú na všetkých svetových vysokých školách alebo vedeckých pracoviskách, ale politik by mal byť v prvom rade a už nepozerať, či má 3 docentúry, 5 doktorátov, ale aby ten človek bol v prvom rade, miloval svoju vlast, miloval svoju kultúru, svoju históriu a mal charakter a chrbtovú kosť. To by mali byť prvoradé privilégia dobrého politika, lebo politik, ktorý vie čestne viesť túto krajinu v prospech obyvateľov tej svojej vlasti, tak ten vie nájsť aj odborníkov. Odborníka postavíte do funkcie, to je jedno, či to bude minister zdravotníctva alebo sociálnych vecí alebo ekonóm. Viete ho vymeniť, zle robíš, urobíš prúser, tak sa ti páčim, dovidenia. Máš 3 dni na odchod, zbal si veci a odchod. Ide tam nový. Toto by sme mali zaviesť. A nejenom to, pane Marčeku, ale odvolání, odvolatelnosť politiků. Když si vezmete, jak naši i vaši politici před volbama co slibovali a jak po volbách otočili o 180 stupňů a lidi s tím nemůžou nic dělat do voleb, tak by měli ty lidi právo, ty politiky, kteří se spronevěří těm lidem, by je měli právo odvolat. To si myslím já. Ano, a víte čo, ještě dobře, že jste to povedal, ještě mezi moje prvé body v tom programe by bolo ešte aj spravoplatniť funkčnosť referenda. Referendum malo byť posvetné a malo by stačiť nie 50, dajme tomu 40% obyvateľstva, aby mohlo presadiť svoj názor. A potom obyvateľstvo by sa malo naučiť, že keď sa zúčastní toho referenda, že bude platné, že nerobili zbytočne, nechodili zbytočne hlasovať v tom referende. Čiže správniť, ale vôbec urobiť právny štát, aby bola rešpektovaná ústava, aby boli rešpektované zákony. To je najdôležitejšie. Čiže aj do tých funkcií ministra spravodlivosti, generálneho prokurátora, policajného prezidenta, ministra vnútra. Proste tam by mali byť ľudia, ktorí by jednali, konali podľa zákona, zákonne. A toto je prvý bod, ktorý by sme mali urobiť. Pane Marčeku, máme 20. hodinu, my si dáme teď čtvrt hodinky přestávku, zůstaňte prosím připojený, pustíme nějakou muziku a ve 8:45 zase budeme pokračovat. A vyvážení přátelé, můžete psát SMSky, dotazy na telefon 731-720-756 do studia Beta a o 8:45 budete moct panu Marčekovi volat přímo do vysílání. Takže pane Marčeku, vy jste tady věc, se budu těšit zase na slyšenou. Já se pěkně, ano, budem čekat. Máme po přestávce a já volám pana Petra Marčeka. Slyšíme se, pane Marčeku? Ano, opět dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Já se podívám, kolik máme dotazů. Máme tady nějaké dotazy, ale mě by zajímala ještě odsud ze studia jedna otázku, jestli dovolíte. Vy jste se zmínil o té straně Republika. A mě by zajímalo, přesně kdybyste mohl popsat, co to je za stranu? Proč máte k ní v podstatě kritický náhled? Tak stranu Republiku, takto. Bylo 5 poslanců, kteří odišli v tomto volebnom období na začátku z ľudová strana naše Slovensko, čiže od strany, zo strany Mariana Kotleba. Áno, áno. Okrem tých 5 poslancov, ktorí boli v Národnej rade,
bol aj Milan Uhrík s pánom Radačovským z tejto strany, ľudová strana Naše Slovensko, zvolený aj do Europarlamentu. A títo piati páni spolu s Milanom Uhríkom, súčasným predsedom republika, prišli za mňou, pretože vedeli, že mám stranu, s ktorou som kandidoval v predchádzajúcich voľbách, a pýtali sa ma, či by som im tú stranu, ktorá sa vtedy volala Hlas ľudu, nepredal. Ja som povedal, že ja strany nepredávam v žiadnom prípade, ale že ja, keď tak, som sa ich opýtal, prečo odišli z SNS, že oni nesúhlasia s tými postojmi Mariana Kotlebu a tak ďalej. Ale ja som tam videl aj Milana Mazureka, ktorý na námestí protest, teda hajloval doslovne s vyhnutou rukou a ja neviem, hádzal kamene do nejakej romskej rodiny a podobne. Tak ja som sa spýtal, že či títo ľudia odišli preto, lebo už nechcú ísť týmto smerom a chcú byť pronárodní, tak jednoznačne to deklarovali. Dohodli sme sa na určitých pravidlách, že teda ja stranu prepíšem, môže byť štatutár pán Uhrík, a ja sa dohodnem, že budem člen predsedníctva, aby som vedel, čo sa v strane deje. Budem mať na starosti zahraničie a tretia požiadavka bola kandidátka na číslo 7. Oni sú piati, jeden v Europarlamente Uhrík a ja teda ako číslo 7. Súhlasili, dali sme si na to ruku, bola ústna dohoda. Rok sme fungovali, ale ja som od začiatku videl taký zvláštny prístup, že nepatril som k ním. Ja som bol proslovanský, pronárodný, proruský. A oni, cítil som, že urobíme video, kde ťa predstavím, že patríš medzi nášho team lídra pre zahraničie a tak ďalej. Nasľubovali mi hory doly, akú propagandu budeme robiť, že budeme mať na starosti protestné akcie, to všetko sme sa dohodli. Po roku som sa dozvedel, že v sobotu má byť mimoriadny snem, kde ma chcú vylúčiť z predsedníctva. Tak to som sa dozvedel v pondelok, tak v sobotu a ešte mi nikto nič neoznámil a nevidel som ani dôvody. Tak som zavolal Uhríkovi, povedal som mu, že toto a toto som počul, že keď je chlap, nech mi príde povedať, či to je pravda alebo nie, že áno, že bude mimoriadny snem a že áno, idú ma vylúčiť. Tak hovorím, príď láskavo do Bratislavy, lebo on je z Nitry a príď mi to vysvetliť. Tak prišiel mi vysvetliť, že voliči si neprajú, aby som kradol vence na Slavín, to mi aj Mazurek povedal na predsedníctve. Potom hovorím, prečo neuznávame sa na pravdu? Pretože to boli to, čo som povedal už pred chvíľočkou, pred hodinou. A tak ďalej, proste tieto všetky veci a že ich voliči proste nejdem v ich línii a že som bezpečnostným rizikom. Ja hovorím, prečo? No lebo že teraz ti zastavili všetky peniaze, karty zablokovali tak, jak pánovi Hanbalkovi, ktorý bol prezident Nočných vlkov, zobrali mu showroom, zobrali auta, mu zabrzdili, vzali motocykle, osobné účty, tiež mu všetko zablokovali. A ja mu hovorím, tak počúvajte, prišiel k nám Peter Pukan, šéf Vosky, zástupca šéfa Vosky, vojenskej spravodajskej služby, a jemu ste dali hneď plat tohoto asistenta, okolo 2500 eur, hovorím. A ja som vám dal bezplatne stranu, viete, aký som mal problémov, aký som, a vy ste ma nedali ani za asistenta, vy ste od začiatku nechceli so mnou spolupracovať. No a také kraviny potom začali rozprávať, že ešte sme boli dohodnutí, že keď budem mať nejakú mimoriadne vzácnú osobu, osobnosť, takže ju predstavím Uhríkovi, tak v mojej kancelárii som vždy zavolal tú osobnosť, môžem povedať zo pár príkladov, generála Viktorína, ktorý dneska sa tvári ako najväčší expert pre obranu, tu som dovezol ja, potom som teraz doniesol napríklad Jana Kubiša, ktorý bol bývalý minister zahraničných vecí, proste významné osobnosti, a on s nimi porokoval, niektorých zobral, niektorých sa dohodol na spolupráci, ale mne medzi tými výtkami bolo, že robil som rokovania poza ich chrbát, čo je ďalšie klamstvo. Proste celé moje obvinenie, ktoré bolo v tejto strane, bolo to, že som robil niečo, čo
som vlastne robil po súhlase s nimi a dohode s nimi. Takže a nakoniec som sa dozvedel ďalšie veci, potom odišli so mnou ďalší ľudia z republiky a povedali, že to sú ľudia, ktorí chodia na Ukrajinu, podporujú Azov, berú si niektorých vojakov z Azovu na hotely a podobne. Ja nemám nič proti tomu, keď je tam vojna, keď sa nejaká humanitárna pomoc dáva, ale podporovať priamo tých ľudí, ktorí zabíjali ľudí na Donbase, strieľali ten pluk Azov, však to boli vrahovia, ktorí vlastne celý ten konflikt v 2014 začali. Tak to už mi proste nešlo do hlavy. Jak ma vylúčili, ešte mi povedal, ty nemusíš nič, my ťa dáme na tú kandidátku všetko, ale nesmieš verejne vystupovať, lebo nám to kazíš a nebudeš v predsedníctve. No hovorím tak, jak sme sa dohodli, že budem predsedníctve, budem mať zahraničie na starosti, tak teraz hovorím vám, ja uverím akorát, že vy ma necháte na 7. mieste na kandidátke a že budeme spolupracovať ďalej. Hovorím, ja už s vami nechcem ďalej spolupracovať. Tak po tomto incidente som sa zbalil a odišiel som od Českej republiky. A povedal som, že každého upozorním, ktorý by chcel voliť hnutie republika, že čo sú to za ľudia. Sú to farizeji, ktorí jednu vec hovoria a druhú myslia a konajú. Takže asi toľko k tomuto ešte by som dodal. Ja sa ešte zeptám, jestli dovolíte. Oni v podstate sú proti tomu, aby sa dal vienec pomníku padlým vojákom, kteří osvobozovali Bratislavu. Ruským vojákom? Nebo sovětským? Pardon, teraz som nerozumel, môžem poprosiť ešte raz otázku. Oni sú tí členové té republiky proti tomu, aby sa dávali vience na pomník padlých sovětských vojáků, kteří osvobodili Bratislavu. A takisto neboli ani raz, nikdy neboli položiť k pamätníku Slovenského národného povstania. Všimnite si. Ja som sa na túto tému rozprával aj s ľuďmi z ruskej ambasády a tak ďalej, ako oni vnímajú republiku, tak, lebo republika, bolo mi povedané, že žiadala o podporu z ruskej ambasády a na to dostali písomnú odpoveď, že boli by dostali podporu, lebo tak sa tvária aj v Europarlamente, aj v Slovenskej národnej rade, že by dostali podporu, keby nevedeli o tom, že zásadne sú proti kladeniu vencov na Slavíne, že sú teda proti slovenskému národnému, nevážia si hodnotu Slovenského národného povstania a že úzko spolupracujú s ukrofašistami, teda Azovčanmi. Takže to boli taký istý názor, ako mám ja, má na nich aj ruská ambasáda. Nehovorím, že je to smerodatné, ale ja si myslím, že mnohí ľudia, ktorí sledujú túto situáciu, pochopili teraz, že je to faloš. Faloš, pretvárka, pokrytectvo. A jak na tom je teď? A to vidie vám. Ešte jedna otázka, jestli dovolíte. Jak na to, pane Marčeku, na tom je teď strana Mariana Kotleby 3 měsíce před volbama? Odešli teraz v poslednom prieskume mali 3,1, tuším. Čiže niečo im chýba, ale ja verím, že oni tú peťku majú. A inak ešte mimochodom, Marian Kotleba sám ako predseda, ktorého oklamali a odišli od neho. Marian Kotleba už mal nejaké podozrenia, tušenie, tak v tomto druhom parlamente 2020, keď nastupovali, tak každému dal podpísať papier, že dohodu, že v prípade, že opustia rady LSNS, tak sa vzdajú mandátu. Každý jeden z týchto 6 poslancov to podpísal, ale ani jeden to nesplnil. A poslednú vec, Marian Kotleba bol obžalovaný za číslo 1488, ktoré dávali ako dar ľuďom, rodinám v núdzi. A Marian Kotleba a viacerí členovia LSNS mi potvrdili, že tú sumu 1488 vymyslel Milan Uhrík ako riaditeľ VUC Vyššieho územného celku Banská Bystrica, ktorý bol druhý najvyšší predstaviteľ. A keď Marian mu hovoril, to je dosť provokačné, on hovorí, nebude sranda, že budú sa naši zabávať a tiež tak tú cenu teda nechali.
ale ten Uhrík nemal ani toľko charakteru, nechal Kotlebu za to číslo odsúdiť ako štatutára a predsedu strany a ani sa k tomu nepriznal. A keď sa ho teraz napríklad v nedeľu na priamom prenose spýtal Matovič v diskusnej relácii politikov, kde bol Uhrík s Matovičom, že nech povie pravdu, ako to bolo s tým číslom, či to vymyslel, tak neodpovedal na to. To znamená, nepoprel to. Tak si viete predstaviť, aký je to charakter. Svojho predsedu nielen, že opustí a odíde a oslabí stranu, ale ešte aj ho nechá odsúdiť a neprizná sa k tomu. Takže to je to, to je to hovorí za všetko proste. Je to jeden nečestný, neférový človek, ktorý poškodil svoju stranu, z ktorej vyšiel a ešte ukradol aj mne stranu a poškodil, no mňa nepoškodil, moje meno nemôže poškodiť, lebo ja som transparentný 30 rokov. Ešte by mňa zajímala jedna vec. Jedna vec, pane Marčeku. Marian Kotleba byl odsouzen podmínečně, tím ale podle vašich zákonů ztratil mandát ve Slovenské národní radě. Ano. Teď může on znova kandidovat do Slovenské národní radě, i když mu to byla ta podmínka? Právě, že je smola to, že mu ten trest končí, tá podmienka mu končí v oktobri. A voľby sú 30. septembra. Podľa mňa dali na schvál ten termín, aby Marian Kotleba nemohol stať v čele tej kandidátky. Takže aj to mal ešte smolu, toho potrestal štát a spolu s týmito zradcami, ktorí ho zradili. Takže Marian Kotleba nebude určite kandidovať. Jedine, čo by sa mohlo stať, že tie voľby by sa neuskutočnili v tom termíne, že by sa posunuli kvôli tomu mimoriadnemu stavu, ktorý môže vzniknúť. Alebo, že by boli predčasné voľby zase, že by sa aj nejak poskladala tá vládna koalícia z tých opozičných strán, ale v takom prípade zradcoch, ako sú títo Uhríkovci, takže že by zradili aj tú vládnu koalíciu a opustili ju, lebo neviem si predstaviť, ako oni náckovia môžu vládnuť s takým, ako je Robo Fico, ktorý je zásadne proti fašizmu alebo proti nacizmu. Takže ja som sa ptal na pana Uhríka proto, že on tady vystupoval na semináři poslance SPD Jiřího Kobzy o konzervatismu, a že je potřeba tady budovat konzervativní společnost na konzervativních základech, nikoliv na liberálních základech. Pan Uhrík tam byl jako host pozván, já jsem tam byl. Ano. On tam hovořil velmi, velmi dobře. Právě proto jsem se ptal, co to je za člověka. Ano, on vie hovorit velmi dobře, on to má dokonce aj to, no, něco podobné, jako paní Čaputová. Inteligentný človek, určitú inteligenciu má, áno, on to vie tak povedať, ale nikto nevie, že oni chodia do Poľska, stretávajú sa stranou PiS a spolu s ďalšími európskymi stranami v Európarlamente tvoria skupinu, ktorá chce presadiť Trojmorie. A Trojmorie je totálne otrhnutie Európskej únie od Ruska. Takže už tu je ďalší dôkaz o tom, že tento človek nepracuje pre záujmy Slovanova a pronárodné záujmy, ale pracuje lebo to je financované Polská píska, v tomto prípade projektu Trojmorie je financovaná zo Spojených štátov amerických, teda z americkej ambasády a som presvedčený o tom, že určitá časť peňazí putuje aj do kasy alebo do vreca k republikánov. Nemôžem to samozrejme dokázať, ale myslieť si to môžem. Tak já o tom vím, že to je to Trojmoří, že je v podstatě doktrína Spojených států, ano, aby tam vytvořili mezi Evropou a Ruskem kordon sanitér, jak tomu říkají, ano, to přesně oddělit, protože časy, co si nejméně přáli a přejí, a podařilo se jim to, tak to je hospodářská úzká spolupráce Německa s Ruskem, s Ruskou federací. To si Američani nemohli dovolit. A anglosasové, abych byl přesnější. No a proto to vyústilo v to zničení Nord Streamu 1 a 2. Ano.
lebo už nevedeli, kam skrývať, a chceli to nejak prerušiť. Áno, presne. Naprosto súhlasím s vami. Takže to nie je moja osobná pomsta, ešte raz, voči republike alebo Milanovi Hurkovi. To je varovanie. Takto sme volili pred 4 rokmi Matoviča a obyčajných ľudí a Slovensko na to doplatilo. Áno, áno. Poti krvavý pot. A toto isté sa stane pri takýchto podľa mňa falošným hráčom, farizejom, ktorí sú podporovaní. Či, keby ste videli, ako majú kampaň po celom Slovensku, odkiaľ majú na to tí ľudia peniaze. Tá republika. Kto ich financuje? Tam sú billboardy na každom kilometri pomaly po Slovensku. No? Ja sa len toho bojím, však každý má samozrejme právo si voliť, ako chce. Uhrí krásne rozpráva aj v Europarlamente. Ale nech sa každý spýta na Slovensku ruského ambasádora, keď má takú možnosť sa opýtať, alebo postoj Ruskej federácie k tejto strane. A ty už si to dobre preverili, verte. Jdeme na otázky posluchačů. Dobrý večer, pane Marčeku, klobouk dolů. Souhlasím se vším, co jste řekl, a nepochybuji, že Československo bylo rozerváno na příkaz takzvaných spojenců. Ale jak z toho ven, když spousta lidí je spitomělá a těm jejich svinárnám tleskají? Hubu by si člověk mohl vymluvit. Držím palce vám i nám. A zdravím, píše Blanka T. z Brna. Zlata, ďakujem veľmi pekne. Áno, držme si palce. Ale nestačí len držať palce. My sa musíme naozaj čím viac o tom baviť so svojím okolím, so svojimi deťmi, so svojimi súrodencami, so svojimi susedmi. A musíme im otvárať oči. Niektorí, tí, ktorí nemajú tú možnosť počúvať alternatívne médiá alebo nevedia, ako sa to dá urobiť, ako sa tam dá dostať, tak musíme to šíriť všade, kde sa dá, hovorím, susedky pri plote alebo v potravinách alebo chlapi u piva. Proste my sa musíme prebrať tak ako Češi, tak Slováci, ale nie len my dve krajiny, ktoré sme robili naše krásne Československo, ale prebrať sa musia samozrejme aj Maďari sa chovajú najlepšie, Srbi, berme si príklad z nich. Oni jeden neposlúchajú Európsku úniu, každý nezmyselný príkaz, a druhý zase nevstúpili do Európskej únie. Berme si z nich príklad. A teraz to vrie všade aj v Rakúsku dokonca. Rakúšania majú viac odvahy než my alebo vy Češi. Áno, je to tam, tak. Tam sú veľké protesty, ľudia sú nespokojní s tým a tak ďalej. To sa deje aj v Nemecku. Mám v Nemecku kopu priateľov, ktorí hovoria, že ľudia sú tam veľmi nespokojní s tým, čo sa deje. Tu sa musí zobudiť nielen Československo alebo bývalé socialistické krajiny. Tu sa musí zobudiť celá Európa. Ale začneme si každý od seba. Čím skôr, tým lepšie. Tak sa to najlepšie urobia. Podporujeme sa. Každé akcie, ktoré sú či v Čechách alebo na Slovensku, vzájomne by sme sa mali podržať, prísť, viete, zabojovať. A hlavne šíriť to. Nemôžeme nechať deti na výchovu len školských pedagógov, lebo to, čo sa už učia dnes na školách o 65 pohlaviach, alebo ja neviem, to je proste strašné. To, ale ďalší vec. Tu prichádza, či v Čechách, alebo na Slovensku, alebo v Európe, k debilizácii národa. Tá úroveň školstva zámerne klesá. Toto všetko robia títo liberálno-nacistickí alebo neonacistickí ľudia, ktorí vedú túto spoločnosť teraz u nás. Pane Marčeku, my teď máme, jak my lidé normální, tak i státy, český stát a slovenský stát, velmi dobré vztahy. Jak říkám státní, tak i lidské, mezilidské vztahy. Velmi dobré přátelské vztahy. Ale já jsem se bavil s několika lidmi i z alternativy ze Slovenska, a ty mi řekli, že kdyby se nyní konalo referendum o opětovném spojení do Československa, takže by hlasovali proti tomu, protože se váží toho, že mají poprvé v historii slovenského národa
vlastní nefašistický stát. Jak na to se dívá na eventuální spojení Československa opětovného slovenský lid? Vy jste hodně ve styku s lidmi. Já bych to rozdělil, rozkategorizoval. Ta starší generace, která si pamatá Československo a který se v něm dobře cítili, já stále považujem Prahu za jedno z nejkrásnějších měst a považujem ju takisto za moje město, jako možno mnohí Češi považují Bratislavu. Bratislava je malička, nemá toľko krásných pamiatok, ako má Praha, ale to je všetko. Vy máte, u nás sú Košice takisto pekné, jak u vás, treba ktorékoľvek mesto, Brno, alebo každé mesto je u vás malebne. Ja tým, že tam nechodím veľa teraz často, ale niekedy nejdem cez diaľnicu, keď idem, ale idem tými bočnými cestami a tie dedinky sa mi zdajú neobvykle nádherné, krásne, tí ľudia milí, ale viem, že to už celkom tak nie je, lebo tí ľudia sa dostali mnohí pod vplyv médií a ťažko už si vytvárajú ten svoj vlastný názor, však to je vidieť aj v tom očkovaní, aj v tom, ako si vlastne neúmyselne samotní ľudia ublížili, ale ja vrátim sa k tej odpovedi, na tú otázku, ktorú ste mi dali. Tá staršia generácia určite má dobré spomienky a pevne verím, že by prevažná väčšina z nich bola za spojenie. Stredná generácia už je taká diskutabilnejšia, nemajú nič proti Česku, vážia si dobré vzťahy, ale už sa bavia o tom, že máme svoj vlastný štát, svoju históriu, aj keď naša história bola dlho spoločná, ale že sme hrdí na to, že máme krásne malé Slovensko. A tí mladší to už je také, že tým už Československo skoro nič nehovorí. Tí už sú všetci euroobčania, ktorí už ani Slovensko pomaly si nevážia, oni si myslia, že oni sú Európania a pomaly tá ďalšia generácia, čo by prišla a neprebudíme to v nich, tak tá už bude brať históriu ako spoločnú a bez toho, aby si uvedomali, že my sme deti alebo občania Slovenskej republiky alebo Českej republiky. Takže podľa mňa, keby sa v tomto momente hlasovalo v priebehu nejakého mesiaca, dvoch, tak asi by to na Slovensku neprešlo. Napriek tomu, že Čechov majú všetci radi a nemajú žiadne výhrady voči ním, ale snad tá staršia generácia, tá jedna tretina obyvateľstva by pravdepodobne hlasovala za Československo. Ešte jedna otázka s tým spojená. Tady se konají demonstrace protisystémové a mnohdy se hraje na závěr československá hymna, to znamená celá původní československá hymna i s tou nad Tatrou sa blízká. Vy chodíte často na demonstrace na Slovensku. Já robím často, já jsem člověk, který robí nejčastější demonstrace. Jestli pak i u vás na Slovensku se hraje československá hymna celá a nebo jenom slovenská? Víte čo? Dost často se hrává česká a slovenská hymna, ale jsou některé, jako je 17. november například, alebo SNP, tak vtedy sa hrá väčšinou len slovenská hymna. Takže to sú také slovenské, vyslovne slovenské sviatky. Tak ja som sa ešte dočetl, že si je snaha tých vládnoucích vrstev teďka, poslušných, jak vy říkáte, bábik, aby se vyňal svátek Slovenského národního povstání z toho seznamu těch státních svátků. Jak to tam vypadá s tím? Toto, keď vám povím úprimne, počujem prvýkrát. A keby takému malo prísť, tak určite príde veľký odpor voči takému. To by si nemohli dovoliť. V súčasnej dobe, pri tej konštelácii, keď Eurostat hovorí, že sme na Slovensku tí najviac proslovanskejší, pronárodní, tak to u nás by to neprešlo určite, aby sa to zrušilo ten, so sviatkou.
To jsem rád, protože... Keby to záleželo na národe, keby bolo referendum. A keby to aj chceli urobiť, tak minimálne by sme urobili proces pred Slovenskou národnou radou, aby také niečo bolo prijaté. Ale to už nestihnú, lebo vlastne teraz je posledná národná rada zasadanie a už teraz budú len kertešačky, voľby a tak. Áno, áno, kampaň. A nový parlament tam môže... Ja pevne verím, že vyhrajú tieto opozičné strany a že také niečo ani nepripustia, aby sa o tom dalo hlasovať. A mnohé zákony, ktoré schválili títo diletanti, pôjdu naspäť na schvalovanie a zrušia sa. Ja bych vám moc přál, ja bych moc přál, aby ste měl pravdu, aby na Slovensku vyhráli ty pronárodní vlastenecké strany, aby to nedopadlo tak jako u nás v posledních parlamentních volbách, protože u nás byly poslední troje volby přímo katastrofou. A to hovoří o, v podstatě vypovídá o českém voličstvu, většinovém českém voličstvu. Zeptám se ještě na jednu věc, která mě moc zajímá. Tady u nás se dehonestují všichni, kteří podporují jízdu těch nočních vlků. To jsou ty ruští motorkáři, kteří jezdí vždycky na konec války uctít svoje předky a oběti z řad ruských a sovětských vojáků, tedy, tak jezdí po těch státech, které osvobozovala Rudá armáda a končí v Berlíně. Zatímco v Německu nemají problémy projet, tak tady se proti ním hrozně brojí. Jak to vypadá na Slovensku, když se tam ty noční vlci zastaví a přidají se k ním vaši noční vlci ze Slovenska? Vy jste říkali, že ten tiež šéf... troška odpor tej politickej elity súčasnej vládnúcej, ale tomu to ešte nedokázali zabrániť, hoci teda, čo je úplný paradox, tak šéf, ktorý ja poznám osobne aj Alexandra Zaldastonova, dokonca dneska som s ním telefonoval, lebo som sa chcel spýtať, aká je situácia teraz po tom takzvanom vojenskom puče Prigožina. Mm-hmm. Takže ja mám s ním osobné veľmi dobré priateľské vzťahy. Takisto slovenský predseda nočných vlkov alebo šéf, ktorý dostal takú poctu, že sa stal šéfom európskych nočných vlkov, tak ten ako občan Slovenskej republiky, ktorá je súčasťou Európskej únie, dostal zákaz vstupu a dostal sa na zoznam nežiaducich ruských podnikateľov v Európskej únie. Čiže, rozumiete, tak veľký nezmysel, ako schválil nejaký orgán v Európskej únii, jemu zastavili komplet celú podnikateľskú činnosť, mal obchod s showroom s autami, mal showroom s motocyklami, takže tieto obchody mu zaistili, zobrali mu odtiaľ všetky auta, všetky strašný, motorky, zablokovali mu všetky účty, dokonca mu zastavili pas, nesmie nikde vycestovať, musí byť stále doma pod dohľadom. Napísali sa, odpísali sťažnosť na súd, písali do Európskej únie, ja sa s ním občas stretnem, občas si zavoláme, pýtam sa, ako to pokračuje. Nikto mu nevie dať, prečo tam je vážny dôvod. Nikto mu nevie povedať, dokedy to bude a kedy sa to bude prejednávať. Proste dali to do stavu mŕtvého chrobáka. A proste nedá sa s tým. Ja sám hovorím, chodím pravidelne na Slavín aj s nočnými vlkmi. Je zaujímavé, že teraz tam chodí jedna skupina, ktorá sa síce nevolá Noční vlci, ale bola to 7 členovia sa od nich odpojili, volajú sa Brat za brata a na Poslovensku jazdia k tým, po tých pomníkoch. A čo je ešte zaujímavejšie, tých ľudia moc neprenasleduje, teda policia a štát tam moc neprenasleduje. Takže niektoré veci nepochopím. A neviem potom, kto sú tí náhradní motorkári. Aj keď viem, že mohli vycestovať, boli dokonca aj v Volgograde a boli aj tu na 9. mája na Slavine. Takže
dejú sa tu čudné veci, na ktoré si neviem vôbec odpovedať a neviem mi na to nikto z kompetentných odpovedať. Sám som jeden z tých, ktorí sú na zozname ruských agentov a neviem čo všade, kde ma postrkali a sám mám pozastavené, mal som exekúciu na reklamu, ktorú som vôbec neobjednal, sfalšované podpisy a tak ďalej. Proste to, už ma to dokonca ani nebaví rozprávať, lebo s týmto bojujem už asi 5 rokov a neviem sa dočkať žiadnej pravdy ani žiaden odvolací súd, nič neexistuje, nikto sa s tým nezaoberá. A on to musí mať, tento pán Hanbalek, to musí mať ešte stokrát horšie. Ja myslím, že nielen jeho sa to týka, ale týka sa to aj ďalších príslušníkov toho motorkárskeho klubu. To je neskutečné, co se v těch státech děje. Mám tady další dotaz. Dobrý den, pánové. Děkuji vám za krásné, pravdivé povídání. Zajímá mě váš názor. Nestálo by za úvahu změnit název vláda na název správce a už pracovní zařazení by mohlo mírnit naše volené zástupce, aby věděli, kde je jejich místo. Zákonodárce také se mi nezdá jako to pravé pojmenování. A další píše Michal Kubát z Tábora. Takže... No je to zaujímavý návrh. Samozrejme, ja tiež ďakujem za to, že nás pozorne počúval. Myslím, že tieto názory, ako máme my dvaja s vami, má aj dosť značná časť obyvateľstva, ako v Čechách, tak aj na Slovensku. A všetkých snažne prosím, aby ich šírili a aby prebudzali tých svojich susedov, tých svojich zakriknutých rodinných príslušníkov alebo spolupracovníkov. A iba tak dosiahneme potom aj s tým správcom. A tých návrhov je toľko, len všetko musí ísť legálne cez ústavu a tak ďalej. Tieto zmeny nie sú také jednoduché, ako sa navrhujú. Tá realizácia je oveľa komplikovanejšia, ale samozrejme tým, že je nejaký návrh, tak sa treba s tým zaoberať a hľadať cestu, ako to dosiahnuť. Tak mám tady dotaz. Dobrý večer, pánové, díky za krásný pořad. Měla bych dotaz na pana Marčeka. Když Slovensko přistoupilo k euru, zdražilo se tam všechno nebo se nezdražilo? Tato vláda chce do konce svého volebního mandátu euro přijmout a my z toho máme strach. Píše paní posluchačka Martina z Jižních Čech. Zdražilo sa. Zdražilo sa určite, tie prepočty boli nepriaznivé. Tie ceny za tovar prešli tvrdo o čosi vyššie, ale vyplaty, sociálne dávky, dôchodky a tak ďalej, tie sa tak nezdražili. Čiže euro sme určite veľmi utrpeli. A teraz čo? Rozpadne sa Európska únia. K čomu sa vrátime? K starej korune? Toto som ja aj mnohí moji priatelia zavideli Čechám a Čechom a českému štátu, že si zanechali tú svoju českú korunu a že pri rozpade Európskej únie sa nemusia k ničomu vrácať, robiť žiadne prepočty, len si zlepšia svoju ekonomickú situáciu a budú sa mať oveľa lepší a jednoduchší systém ekonomicky môžu zaviesť ako my, ktorí budeme musieť hľadať spôsob, či sa vrátiť tej slovenskej korune alebo proste čo ďalej pôjde, ako ďalej to bude postupovať. Takže určite ja by som na vašom mieste silne bojoval proti tomu, aby Česká republika si vymenila svoju krásnu českú korunu za jedno euro, ktoré nikdy neviete. Napríklad tým BRICSom, že stratí absolútne hodnotu. Jak padne dolar, padne aj euro, ale česká koruna ostane taká, aká bola. My teda za tú českú korunu bojujeme, dokonce SPD prosazuje marne, bohužel, pretože ich je málo ve sněmovně, aby byla česká koruna zakotvena v ústavě. No to musí byť ústavná väčšina, áno. A to neprojde, pretože to nikto nechce z těch
co jsou ty liberálové tam. A další dotaz, který by mě velmi, velmi zajímal, mě osobně, tady u nás, pane Marčeku, se hovoří na alternativě o tom, a hovoří o tom hlavně, hlavně TOP 09 a Piráti, že bychom měli zrušit národní státy a stát se jedním jako unitárním státem, takové Spojené státy evropské. Dokonce paní Pekarová Adamová, to je naše předsedkyně sněmovny, bohužel, tak ta prohlásila, že by bylo ideální, kdyby se toto podařilo do ještě do konce jejich volebního období, to znamená do podzima 25. Jak se na to díváte vy a jak se na to dívají na Slovensku? Lidé? No, tak je pokusy bolé u nás, ale to je jednoznačně skončenie vôbec nejakého národa. To je strata právomocí. To je proste to najhoršie, čo by sa mohlo stať. To je odovzdanie vlastne samami sa otrokmi alebo súčasťou nejakého celku, v ktorom už nebudeme mať žiadne rozhodovacie práva. Nič horšie sa pre také malé štáty, ako sme my, nemôže stať, ako sa zbaviť sa svojej suverenity. To už potom len treba ešte zakázať, že nám rodiť, lebo babatka budú dávať výfukové plyny von. Dovoliť len sobaše jedného polu a vlastne urobiť genocidu, naočkovať ich všetkých, koľkokrát sa dá, nový vírus nech príde a proste zničiť. Nasťahovať sem milióny alebo 100 tisíce do každej krajiny alebo niekoľko miliónov imigrantov, najlepšie moslimov, nemám nič proti ním, ale nech je Európa už tak, jak vyzerá dnes Anglicko alebo Veľká Británia, alebo ako vyzerá dnes Paríž, alebo ako vyzerá Brusel, nech sa tam každý ide pozrieť, aké však koho má Británia, stačí sa pozrieť primátora Londýna, koho má premiéra. Toto chceme, chcú Slováci, Češi, Slovania, nechceme, nech idú do čerta, nech si robia v tej Európe, čo chcú. My sme nikoho nekolonizovali, chápete? My sme nikomu nič nebrali. Tí, čo si kolonizovali, nech si ich zoberú. A nech je tá časť Európy aj moslimská, mne je to úplne jedno. Len my sa nesmieme nechať v žiadnom prípade. My si musíme zachovať svoju hrdosť, svoju kultúru, svoju históriu, svoju vieru a vtedy ostaneme tak, ako sme hrdí na to, že sme Slováci alebo Češi. Neexistuje v žiadnom prípade taká pani, vaša predsedkyňa, čo to snemovne. Snemovne, áno. Tá, nech si láskavo, keď sa jej tu nepáči, nech opustí Českú republiku a nech ide tam, kde bude súhlasiť, alebo kde žije taká komunita. No tak ona tam už byla, ale máme tady telefonát, tak ja ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Sleska. Zdravím pana Marčeka i pana Kapala. A chtěl bych poděkovat panu Kapalovi za jednoho z nejlepších hostů, co kdy byl. A chtěl bych se pana Marčeka zeptat, jestli si myslí, že ta kolaborantka Čaputová ujde ze Slovenska, alebo bude na Slovensku i po volbách, když bude zvolena, nebo odjede někde do zahraničí. Všechno perfektní pořád, děkuji za všechno, všechno pěkné, boha jeho, všechno pětké, pěkné a děkuji za všechno a perfektní pořád, pane Kapale, super jste. Takže děkuji. A jestli ta Čaputová ujde ze Slovenska, jako, nebo uteče, nebo ne? To se chci zeptat. Naschledanou. Naschledanou, dovidenia. Tak to je krásná otázka, já si myslím, že najlepšie by urobila, keby utekla, lebo po volbách uvidíme, čo bude. Už teraz mala dosť nepríjemné pôsobenie tieto 3,5 roka, lebo slovenský národ nebol spokojný, prevažná väčšina slovenského národa, aby som sa presne, okrem tých, ktorí sa mali dobre a požívali výhody z tejto vlády. Takže preto sa chystá pre ňu už dopredu teplúčké miestečko, niekde buď v tom NATO, čo by som teda bol totálne zrozený, ale dnes je všetko možné, čiže dávam vysoký predpoklad tomu, že sa môže kľudne stať aj šéfkov NATO. A keď sa nestane šéfkov NATO, tak určite dostane nejakú dôstojne a dobre zaplatenú
chuďatko, lebo ona nemá peniaze. Ona síce zachránila skládku, ktorú preniesla z Pezinku do Senca. Áno, áno, asi o 20. Ale to je nevynieslo moc peniazy, len to bol geniálny ťah amerických reklamných agentúr. Ale myslím, že keby ostala žiť na Slovensku, tak asi ťažko bude chodiť ako občan po Slovenskej republike, lebo by sa dožila toho prejavu tých názorov občanov na jej osobu. Možno, že by sa samozrejme našli aj takí, ktorí by obdivovali aj krásny úsmev, ale tých je veľmi málo. Tak máme tady ešte jednu otázku a ja si myslím, že to bude poslední vzhledem k času. Dobrý večer, pánové. U nás máme snahy určitých lidí, například Karla Schwarzenberga, že by se měly zrušit Benešovy dekrety jako přežité. Benešovy dekrety platili i na Slovensku. Jak to je u vás na Slovensku? Jsou tam také snahy o tom, aby se bývalí nacisti dostali ke svým majetkům? Ptá se posluchač Tomáš. A myslím, že toto by si na Slovensku moc nedovolil túto kartu vyťahovať Benešové dekrety. Už mal jeden človek taký pokus, snahu, a to bol váš prezident. Ja tiež nepovažujem za môjho prezidenta, ako nepovažujem ani Zuzanu Čaputovú, Václav Havel. A to bol presne ten nástroj toho, ako zrušiť Benešové dekrety, vrátiť všetko tým náckom, ktorí tu mali rôzne majetky a tak ďalej. Proste raz bola urobená dohoda. Tak potom zrušme všetko, rozumiete? Nemusia byť hranice, môžu si to zločinci chodiť. Vojska sa premávajú takisto u vás ako u nás. Bojovali sme proti tomu, aby tu neboli Rusi. Teraz nám tu chodia vojska NATO, americké tanky, stíhačky a všetci sme ticho a držíme huby s prepačením za výraz. Takže nie, nič také nesmie byť a žiadne Benešové dekrety otvoriť. Práve naopak si myslím, že musíme sa vrátiť jediným našim cieľom, a to je asi taký posledný môj veľký odkaz, vrátiť sa do starých čias, nemyslím tým do komunizmu alebo sociku, ale keď ešte zvíťazil zdravý rozum, bola dodržiavaná ústava ako Českej, tak aj Slovenskej republiky a dodržiavané zákony. Konečne si naše národy zaslúžia čestných, spravodlivých a charakterných politikov. Toto hľadajte. Nepotrebujete ľudí s 10 titulmi, ale tí, ktorí sú čestní a charakterní, a tých, ktorí sú vzdelaní lekári, inžinieri a tak ďalej, každých takých nájdeme, koľko potrebujeme na spravovanie štátu. Ale najprv tam musí byť tvrdá ruka, nie je demokracia. Demokracia je začiatok anarchie a to vidíme v Spojených štátoch amerických a po celom svete aj v Európe. Je to tak. To bola záverečná slova dnešního hosta Svobodného rádia Studia Beta, pana Petra Marčeka. Pane Marčeku, děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo to pěkné, jako vždycky. No a za nějaký čas se zase ozvu, abychom si ten rozhovor zopakovali. Ano? Ďakujem veľmi pekne, pán Kapál, zdravím ešte a prajem pekný zvyšok večera všetkým vašim poslucháčom Slobodného rádia. A pevne verím, že to, čo sme si dnes povedali, budeme šíriť ďalej a že sa nám podarí urobiť si poriadok v svojich krajinách. Prajem krásny, príjemný večer a ďakujem ešte raz za pozvanie. Dobrú noc. Dobrú noc. Tak vážení přátelé, a zítra máme další hosty, kde bude jeden ze Slovenska, když žije tady u nás. Budou tady biskupové byzantského patriarchátu, biskupové Metoděj a Timotej. A budeme zase probírat další bod z desatera, které se nedodržuje. A jak jsme se dohadovali s biskupy, tak bychom zítra měli probrat druhý a třetí desatero, tedy bod desatera. Takže jestli máte chuť, tak se podívejte, které to jsou, abyste potom mohli s biskupy diskutovat. Takže to je ode mne všechno. Já se s váma ze Studia Beta taky loučím. Přeji stejně jako pan Marček krásný zbytek dnešního večera. Doufám, že se vám další pořady Svobodného rádia budou líbit dnešní. A potom už jenom krásnou dobrou noc.